nezačal loptu. Majú Ružomberčanky. Sledujeme ofenzívnu akciu, ktorú zakončuje Martina Doučíková a prvá trojka v dnešnom zápase. Pridať je dva doskoky. Toho už zastratila 4 lopty. Teraz prichádza Doučíkovej trojka, ktorá opäť posúva Ruž. Opäť Dominika Urbanová. Doučíková. Ona dokázala poslať loptu cez obruč. 52-3. Presená strela Martiny. A teraz veľmi vysoko tam vyskočila jedna z hostujúcich hráčok. To Hadačová, Doučíková a je pokus za 3 body. Ružomberok ide do vedenia 37. Také je skóre tejto štvrtiny. Medzi tým ale Doučíková bola faulovaná pri tejto strele. Publiky, ako som už teda spomínal, Holubová v rokoch 2017 až 2019 pôsobila v českom týme KP Brno, následne až do konca sezóny 2. Je to vidieť aj na tom útoku, Ružomberčanky sa nikam neponáhľajú. Doučíková presne za 3. Činko v druhej najvyššej súťaži premiérovala 18 bodov na zápas. V tejto sezóne zatiaľ zaznamenala 2x17 za raz 21 bodov, medzi tým Martina Doučíková. V tomto zápase zatiaľ dvíha zástavu hostujúceho tímu, ktorý však prehrával 13 bodov, navyše môže o viac, ak toto padne do koša, aj sa tak v tejto chvíli stalo v podstate s Clarksonom. Ružomberok pokračuje v útočnom snažení. A teraz úspešne zremenený, takže zvýšené 38-26. Pravdepodobne za takéhoto stavu aj pôjdeme do kabíny. Ešte je tu zakončenie za 3 body a je tam. Michaličkovej možno príležitosť na reparát. Michaličková si už netrúfla na trojbodové zakončenie. Zakončuje Doučíková veľmi dobre. Dobrý doskok od Andelovej. Číková dopredu a úspešne za 2 body. Martina Doučíková tie. 8 bodový náskok Ružomberčanok, je tu stále však. Urbanová. Prihrávka na Havranovú úspešná a tá dokázala zakončiť. Tak nie. Dopredu už ide Buknová, ktorá prihrala Andelovej a tá sa pokúsila o trojku a je tu nakoniec zakončenie aj tak.